Pán poslanec, ďakujem, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja mám dve také poznámky. Prvá už som tu interpeloval ohľadom tej tabule na skutočné oznámenia, ktoré mi bolo ústne odpovedané, že sa pohľada dôstojné miesto, opäť ma občania na to upozorňujú, vylepuje sa to teraz, to cíti na tom sídlisku. Tu, myslím, tu pri službe, ktorú sme odstránili, pretože to nebola nevhodne, tak v tej oblasti, čo sa robí a bolo by potrebné pred zimou tam popravovať tie zavrania na družbe, pretože smerom na Mierovú od tej Vyšovskej dole tam sú polamané tie zavrania pohybané, takže by bola potrebná úprava. A ďalšiu otázku mám, ale to v rámci potom programu udržby miestnej komunikácie, takže ďakujem. Pán Hol, ešte zavrania boli opravované v súvislosti s rekonštrukciou tých zloch okolo reštaurácie Tešu, nie? Pán Vyslovský to robil. Myslím asi tým, čo sú na schodisku po pravej ľavej strane, sú vyhnuté do strán. Teraz. Nej tak? Hej, prečo tak. Treba silákov takých z druhej strany posadili, aby to vyrovnali potom, tak aj zohľa odriezať. Tak, treba to dať urobiť, toto nie je problém.